Ahojte, milí diváci, vítajte pri téme Krásna a bohatá. Vítam ťa, Stano, ahoj. Pozdravujem Mirka a pozdravujem aj všetkých divákov, alebo skôr diváčky, ahojte. Kto iný ako ty by mal čo k veci povedať, hlavne preto, že sa venuješ aj financiám a venuješ sa aj osobnému rozvoju, takže nie sú ti cudzie ani tie témy, že ako... Aká je naša prírodzenosť, ako sa prirodzene ako ženy správame ako muži a nadviažeme to dnes aj na ten krásny život, čiže krásna a bohatá neznamená len, že krásna žena, ale aj naša finančná situácia, aj naša realita, aj naša krajina a celkové to, čo žijeme, tá naša krásna budúcnosť. Stano, čomu sa ty teraz úplne tak najviac venuješ, čo ti dvíha energiu? V prvom rade ešte ďakujem krásne, Mirka, za pozvanie a chcem pochváliť a oceniť vás, ktorí sledujete, pretože robíte niečo pre seba, aj pre svoju budúcnosť a sledujete Mirku aj takéto vysielanie, takže super. Čo mne zdvíha energiu a ako to vlastne robím? Môj taký životný pohľad je, že robiť to, v čom sme dobrí, čo milujeme, a nasledovať tú vnútornú radosť, čo ma naplňa. A keď stále si plním ciele v tejto mojej oblasti, čo ma baví, čo sú aj financie, podnikanie, investovanie, tak potom mne rastie energia. A keď dosiahnem nejaký cieľ, tak si dávam nejakú ďalšiu metu. A ďalšiu a ďalšiu. V tom je to moje tajomstvo toho, že sa držím v tej vysokej energii, že nemám čas na tú depresiu, ako sa hovorí, ale jednoducho stále napredujem vpred k tým mojim snom. Teraz trošku sarkazmu a nadsázky, ale ty si veľa dovoluješ v tejto ťažkej dobe. Ty si dovoluješ žiť naplnený, spokojný, bohatý život a ešte, aby ťa to aj bavilo. Nie si drzý? No jasné som a je to o tom, že ako si to dovolíš aj ty, je to na každom z nás. Podľa mňa fakt žijeme každý vo svojom vesmíre a vo svojej realite a pre niekoho toto je tá najťažšia doba, ktorá tu kedy bola. Pre mňa posledné 3 roky sú to roky, kedy sa mi najviac darí úplne vo všetkom. Takže môžeme sa o tom pobaviť, ako sa dá nastaviť takto vnútorne, aby sa to dialo aj vám. Povedz nám to rovno, neotálej, a povedz nám to rovno, ako sa dá nastaviť tak, aby sa nám darilo v tejto ťažkej dobe. Prvá vec za mňa je určite prehodnotiť si vzťahy, ktoré mám u seba doma, čiže vo svojom nejakom prostredí, v ktorom žijem denne, pretože ľudia, s ktorými trávim najviac času, ma logicky ovplyvňujú. A keď trávim čas s ľuďmi, ktorí na všetko nadávajú, sú neúspešní, sú toxickí, tak je to veľmi ťažké cítiť sa dobre. A na druhej strane, keď trávim čas s ľuďmi, ktorí sú stále nadšení, majú ciele, robia to, čo milujú a tiež sú takto nastavení ako ja, tak je to veľký rozdiel. A toto som si poupratoval ako prvú vec. Posledné roky hodne som zmenil okruh ľudí, v ktorých sa vyskytujem, s ktorými pracujem, spolupracujem. Takže to je jedna vec. Potom, už som to čiastočne spomínal, väčšinou, keď sa opýtam ľudí, že čo chcú, tak oni odpovedajú, že ja nechcem to, nechcem to, nechcem to. Ale čo sa krach chceš? Hej? Máš tú jasnú predstavu, kde budeš o rok, kde budeš o 5 rokov, kde budeš o 10 rokov. A niekto by mohol namietať, ale ja som žena, ja nejdem mať cieľa, nejdem mať ambície, ja chcem len plynúť. Ale prečo to tak je? Podľa mňa treba mať tú zdravú rovnováhu. Áno, treba oddychovať, treba vedieť aj vypnúť, nič nerobiť, pozerať do blba alebo ísť do lesa. To je jedno, len podľa mňa každý sme sem prišli naplniť nejaký božský potenciál a treba mať tie naše sny, ciele, vízie a ísť niekam, pretože vtedy sa roztáča v nás kolo tej energie a my sa už pozeráme na to, ako sa to dá podariť. Nie, či sa to vôbec podarí. A bože, všetko je zlé. Nie, keď sa sústredím na to, čo chcem, tak je veľmi pravdepodobné, že sa to aj stane. Takže odporúčam mať nejakú konkrétnu predstavu, ako sa chcem cítiť v mojom živote o 5 rokov, 10 rokov, ako chcem žiť, koľko času chcem pracovať, ako trávim svoj bežný pracovný deň, ako trávim víkendy, s kým ho trávim, ako sa tam cítim, hej? A toto je dobré mať možno aj v podobe toho vision boardu, alebo aj definované. Ja mám napríklad cieľ tento rok mať 200 000 eur v mojom investičnom portfóliu
a chcem pracovať teraz najbližšie 3 roky, chcem makať, lebo fakt potrebujem makať, takže som sa tak nastavil, pretože viem, že vytváram život, kde príklad o 3 roky nebudem už musieť toľko makať, hej? Mm-hmm. Áno, ty si ako prvé spomenul tie vzťahy a ja by som sa k tomu rada vrátila, pretože áno, treba si vyčistiť vzťahy, ale naozaj treba začať tými vzťahmi alebo prvým, tým najdôležitejším vzťahom sami k sebe, lebo ono, tie vonkajšie vzťahy sú častokrát odrazom nášho vnútorného a my v podstate tých ľudí v tom okolí asi chceme mať takých, mm-hmm. ako sú. Že či to nie je niečo také prirodzené, že keď my zmeníme vzťah k sebe, tak niekto tak prirodzene odpláva z nášho života, že nemusia to byť drastické možno nejaké zmeny, že s tebou sa už nejdem baviť, lebo ty ma nepodporuješ, čau. Že môže to byť aj niečo také úplne prirodzené, nemusí to byť žiadny drasťák asi. Je to tak, ako hovoríš, príklad, ja som s mojou manželkou 13 rokov, už aktuálne sme spolu ako partneri a vieš, tam bolo množstvo kríz a nedorozumení, lenže posledných 7 rokov sme obaja nejakým spôsobom na sebe pracovali a pochopili sme mnohé veci, takže keď ja si upracujem veľa vecí, oni automaticky, nie že automaticky zmiznú, ale už sa o tom vieme pobaviť a vieme sa posunúť na nejaký ďalší level. Takže určite ten osobnostný rozvoj a vzťah k sebe je extrémne veľmi dôležitý, aby ste sa posúvali v každej oblasti. Zdravie, vzťahy, financie, spiritualita a nič nedávať na ten piedestal. Proste všetky tie oblasti sú dôležité. Takže odporúčam, dneska máme tému peniaze alebo hojnosť, bohatstvo. Je to jedna z oblastí. Určite je tu mnoho inšpirácie, ako zlepšovať aj svoje vzťahy, aj to zdravie, aj Mirka vás učí tú krásu a tvárovú jogu, takže odporúčam aj jej veci, ale nevytesňujte proste žiadnu oblasť toho osobnostného rastu. Mm-hmm. Druhá vec, ktorú si spomínali, je, že má teda ciele, predstavy, vision board, dobre, áno, s tým sa stretávam, aj klientky to vlastne riešia, že chcú sa niekde posunúť. Len vieš, čo tam potom príde? Prídu tam polená pod nohy z vlastnej hlavy. Normálne sami nedokážu uveriť svojim snom alebo si povedia, to je blbosť, to sa proste nedá. Čiže sú tam limitujúce mentálne presvedčenia, ktoré ženy aj muži v tých hlavách mávame. Čo je šťastie, keď ich odhalíme? Čo je prúser, keď ani nevieme, aké sú tie naše limitujúce presvedčenia? Čo ty vidíš, že sa vlastne vyskytne na ceste úspechu a rastu a hojnosti ako taká nepríjemnosť a ako s ňou pracovať? Uh-huh. Ako si čiastočne spomínala, že my ľudia sme sociálne tvory a potrebujeme byť v kontakte s niekým. A keď sa pozrieme trošku do tej histórie, tak na Slovensku alebo v tom Československu bolo často veľmi nepríjemné byť bohatý. Nie, že nepríjemné, ale príklad, v komunizme, keď ste boli ten človek, čo mal nejaký väčší majetok, tak ste boli označení za zlodeja. Alebo... Jasné, ja si to pamätám, presne si to pamätám, že to vlastne sa tak rozprávalo, to bolo všade, to som mala 5-6 rokov a pamätám si tieto mentálne presvedčenia, normálne boli v mojom tele, ja si to živo pamätám, ako som si to vlastne potrebovala uvoľňovať. No. Presne, takže ono, toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že my sme niečo zdedili od tých našich predchádzajúcich generácií. Treba im poďakovať za všetko, čo tu pre nás urobili a vydláždili nám tú cestu, aby sme sa tu dnes mohli mať lepšie. Takže ich netreba podľa mňa obviňovať, ale toto, čo hovoríš, uvedomiť si, že ono naozaj v tom našom tele tie programy nejakým spôsobom žijú a existuje veľké množstvo techník alebo spôsobov práce, ako sa ich zbaviť. Mm-hmm. Takže to je prvá vec, vyčistiť si to, čo tu bolo, poďakovať. A to sú často také aj veci, ktoré si vôbec neuvedomujeme, alebo presvedčenia, bez práce nie sú koláče, kto okráda svoju rodinu, hej, a podobné toxické veci a vety, tak máme na to rôzne metódy, určite aj ty a ja, ale hlavne vždy je to o tých návykoch. Hej, keď niekto dostane výplatu 1000 eur a niekto dostane 100 000, tak niečo s tými peniazmi robí. A keď sa pozrieme na človeka, ktorý zarába 100 000 eur za rok, na konci roka mu nič neostane,
tak má proste nezdravé návyky voči peniazom. Keď má človek možno výplatu 1000 eur za mesiac a na konci roka mu ostane, ja neviem, 4000, tak ten človek je za mňa bohatší ako ten, čo zarába 100 000. Lebo má tie, má tú finančnú gramotnosť, vie tok peňazí spravovať lepšie ako ten, čo ich proste rozfláka. Takže hodne je to o tých návykoch, ktoré sme zase zdedili, naučili sme sa to v našej pôvodnej rodine a Slováci sú v tomto asi tretí najhorší v Európe. To normálne sú štatistiky, dajú sa dohľadať. Slováci majú extrémne veľké dlhy, nízku hodnotu majetku, nízke príjmy a celkovo nevedia narábať s tými peniazmi, ohovárajú tú vládu, že vy sa to môžete. Proste každý máme tú zodpovednosť, ako tie financie spravujeme. Aha. Ja čo som si všimla, že možno nerozumne plýtvame. A to je niečo iné ako šetrenie. Akože šetrenie ako také a škrečkovanie a nepustím na nič, na vzdelávanie, na nič, neinvestujem, to je za mňa ako blbosť. Ale plýtvať je ďalšia blbosť. Čiže nerozumne len tak púšťať veľa vody napríklad, alebo len tak si kupovať z rozmaru, z prostosti, ktoré nepotrebujeme. To je niečo, čo je podľa mňa taká karma, ktorá sa nám vráti, že raz by sme to ocenili, keby sme tie peniažky mali, ktoré sme minuli na úplné hovadiny, nepotrebné veci. Áno, ja trošku nadviažem na to, čo si povedala. My ja ako si medzi Slováci tým iba zatienim slnko, lebo ja som tak pol na pol v slnku a pol na pol v tieni a ma to trošku rozsekáva, ale kľudne hovor, ja ťa počúvam. Áno, aj keď to možno niekoho môže naštvať, aj tak to poviem, my Slováci sa tu máme extrémne dobre. Každý z nás má denne 3-krát teplé jedlo. Každý z nás má strechu nad hlavou. Máme tu byty vykúrené na 22 stupňov. Máme v rodine často 2-3 auta. Máme sa tu extrémne dobre. Odporúčam trošku si pocestovať po svete. Krajiny ako India alebo Južná Amerika. Stačí ísť kúsok ďalej a uvidíte, že fakt sa tu máme extrémne dobre, ale mňa to štve, že my ten potenciál nevyužívame. My tú energiu venujeme tomu nadávaniu, ako je tu zle, lenže čo reálne robíme preto, aby sme sa tu mali lepšie. Takže toto by som chcel apelovať na ľudí, že teraz máme najlepšiu a najľahšiu dobu v histórii, kedy môžeme vybudovať finančnú a časovú slobodu. Nikdy nebolo jednoduchšie a ľahšie stať sa milionárom, ako je dnes. Máme najviac peňazí v histórii a jednoducho máme možnosti cestovať, vzdelávať sa, učiť sa od zahraničných ľudí z oboru, čo sú úplne že top experti, môžeme si vypočuť ich prednášky, podcasty, úplne zdarma. Hej, takto to máte na zlatom podnose. A čo robia ľudia? Hej, takto hladkajú telefón 3 hodiny denne a pozerajú nejaké stupidné videá. Čiže opäť plýtvajú časom. Plýtvanie časom. Čas je najvzácnejšia komodita. Keď si o tom takto rozprával, že ako, čo všetko máme a zároveň ako to nevyužívame vo svoj prospech, ale spinkáme, tak v podstate tento spánok, táto koma nás môže vyjsť veľmi draho, lebo raz sa zobudíme a to, čo je pripravené do budúcna pre nás je buď teda milióny a rast, alebo extrémna chudoba. Tu už nie je nič medzi tým. Áno, možno to aj pozorujete. Teraz sa tie nožnice medzi extrémnou chudobou a tým bohatstvom sa to takto rozširuje a tá stredná trieda akoby mizne. Ono reálne sa to naozaj deje globálne v ekonomikách, keď sa pozrieme, tak ono je dôležité si uvedomiť, ako vlastne funguje ten náš finančný systém alebo peňažný systém. A mnoho ľudí stále verí tomu, že peniaze vznikajú vlastne tak, že vymením svoj čas za peniaze, že idem do tej práce a niekto mi dá tú výplatu, lenže odporúčam sa trošku začať vzdelávať o tých peniazoch, oni vlastne je až smiešné, ako vznikajú. Vznikajú vlastne tak, že ich niekto naťuká do počítača. Je to tak. Hej. Legálne to môžu robiť iba centrálne banky, my to legálne robiť nemôžeme. A takže je dobré vedieť, naučiť sa hrať túto hru. A Slováci sú extrémne zase v tomto dôverčiví iba voči tomu, čo povie štát, čo povie banka, čo povedia médiá. Takže keď médiá povedia, treba šetriť, treba si utiahnuť opasky, tak čo spravia ľudia? Šetria peniaze v bankách. Alebo dokonca ešte dneska na vkladných knižkách. Alebo vo banku, či
ako sa hovorí, ten investičný produkt Periňák, Vanquish Invest. Takže Slováci majú dneska 43 miliard na bežných účtoch, čo je extrémna suma, a nič s tým nerobia. Toto je veľmi nízke vzdelanie. Dnes sú tu úplne iné možnosti, ako boli kedysi. Dneska môžete hrať tú hru, ktorá tu je, lebo keď ju nehráte, historicky vždycky dopali najhoršie ľudia, ktorí držali úspory, či už v banke, alebo na tom Periňáku. Takže odporúčam pozrieť si napríklad menovú reformu v 50. rokoch, čo sa stalo s úspormi peňazí. Tam proste ľudia boli okradnutí, to bola lúpež storočia. A všetci, čo držali úspory, vlastne dopali veľmi zle. Dneska... A potom boli z toho infarkty a rôzne zdravotné problémy. Tí ľudia to neprežili, nedali. Viem, že boli tam aj také fatálne úmrtia len z toho šoku, stresu a z toho, že prišli o tieto veci. A to človek poznačí, alebo až zabije. Ono normálne vznikali traumy, aj generačné traumy. Predstavte si, že máte milión korún vtedy, bola nejaká hodnota toho milióna. A čo sa stalo vtedy? Tí ľudia získali, myslím, iba pätinu hodnoty tých peňazí do určitej sumy, do nejakej malej sumy. A nad tú sumu tam získali len nejakú 50-tinu hodnoty. Hej, že úplne ich okradli, doslova prišli o celoživotné úspory, a to spravil štát, vtedy ešte socialistický alebo komunistický režim. Ale proste nikto nevie, kedy sa tá história môže opakovať. Takže Slováci toto sa extrémne potrebujú naučiť, nedržať peniaze. Áno, má nejakú rezervu, odporúčam vždy mať 3 mesiace, 6 mesiacov podľa toho, či máte rodinu alebo nie, ale nedržať zbytočne úspory na nejakých nevýhodných produktoch a sporeniach, lebo dneska tá inflácia, ak to trošku sledujete, asi každý si všimol rast cien, či už len potravín alebo pohonných hmôt, tak proste tá inflácia vám požerie tie úspory najbližšie roky. Je tam predpovedaný nejaký pokles, samozrejme, ale aj tak je to šialene vysoké. Doteraz to nikoho veľmi netrápilo, boli nejaké tie 2% a tak, ale ono aj to je akože dosť, keď si to vezmete v čase, tak ono jednoducho mizne hodnota vašich peňazí, a keď nenájdete spôsob, ako sa ochrániť pred tým, nenaučíte sa hrať tú hru, tak jednoducho každý deň chudobnete. Mm-hmm. Ja som teraz cez víkend bola s jednou známou na chate a ona mi spomínala, že pred viac ako 5 rokmi investovala do banky 15 000, lebo mala voľné peniaze, a tak chcela vedieť, ako sa po tých 5 rokoch zhodnotili, tak má len 14. No. A nie, nejaké drobné. Takže tak sa zhodnotili do minusu. A som jej vlastne spomínala, že už mi je to jasné. Ja som sa tiež vlastne pre tým investíciám vôbec nevenovala, až kým som nedostala taký impuls do tela. Proste mi to prišlo, že nespí a konaj, lebo potom už bude neskoro. Takže ja som počúvala tú moju ženskú intuíciu, to správne vo mne, že teraz je čas, není čas už rozmýšľať o tom, čo je nevýhodné, výhodné, ale nasleduj pocity. Čiže preto som aj vlastne vstúpila do AGF, v ktorom si ty. A bola som s vami na tom víkende, kedy ste nám ukazovali, ako investujete, čo som ja vlastne na tie čísla len pozerala z môjho laického uhla pohľadu, že wow, že bolo to vlastne neskutočné a vyzeralo to veľmi úspešne na to, oproti tomu, ako každý hovorí, že jeho investície skôr išli do múky, že proste, že to zlé, že vlastne peniaze strácajú hodnotu a tak ďalej. Tak u vás som videla, že zrazu sa tu v tejto firme všetko dá. A tak som jej hovorila, že poznám jednu spoločnosť, ktorá je v tomto taká zvláštna, lebo vedia dobre čarovať s peniazmi, by som to tak nazvala, alebo viete, ako na to. Čo je to kúzlo AGF-ka, že vy viete, ako na to? Čo je to kúzlo? Výborná otázka. Vždy sa treba pozerať nie na to, čo napríklad hovoria banky alebo tí veľkí hráči, ale treba sledovať, čo robia. Lebo väčšinou je v tom určitý rozdiel. My jednoducho robíme to, čo robia tí veľkí hráči. Celkovo ty si spomínala našu komunitu AGF-ko, tak to je komunita ľudí, ktorí sa zaujímajú o svoju budúcnosť.
A my už sme v tejto branži niektorí viac ako 10 rokov, ale už sme odpozorovali v tej histórii, čo sa deje, čo sa stále opakuje. A to, čo robia tí veľkí hráči, je, že oni poznajú tieto cykly toho trhu. Že raz je to všetko hore, raz vystredia nehnuteľnosti, potom tie peniaze sa jednoducho stiahnu z toho trhu, sú drahé alebo nie veľmi dostupné, ako teraz sa zvyšujú tie úrokové sadzby. A jednoducho potom príde aj tá inflácia a tak ďalej. Čiže každý, kto rozumie trošku týmto cyklom, tak si to vie spojiť aj s tou ekonomikou, čo sa deje napríklad s tými veľkými firmami teraz. Teraz je inak jedna z najlepších alebo historických príležitostí, ako viete zarobiť na akciách firiem. Teraz extrémne padli všetky akcie a ešte možno najbližšie 2 roky trošku to môže ísť ešte dole. Nedávam žiadnu finančnú radu teraz, len hovorím o tom princípe, o čom si sa ty pýtala, že každý rozumný človek alebo ten inteligentný investor to vie využiť vo svoj prospech. Mm-hmm. Pretože investovanie, mnoho ľudí si myslí, že to je, že ja dám tú 100 eur a potom budem ten milionár. Hej? Že ja tam dám iba tú 100 a tu bude všetko super. Ale ono, investovanie je dlhodobá záležitosť. A keď sa pozrieme na tých veľkých hráčov, že ako zbohatli napríklad Warren Buffett, najznámejší investor na svete, tak jemu to trvalo možno 40 rokov, kým vybudoval fakt, že ten veľký majetok. Ale nechcem akože nikoho odradiť, že to musí trvať 40 rokov. Chcem len zdôrazniť tú hodnotu času, že máme nástroj v našej komunite alebo službu, ktorá funguje tak, že vám to nezaberie ani minútu času. A vy môžete kľudne poslať tú 100 mesačne alebo aj viac, každý podľa tých možností, a nechať tie peniaze pracovať. Doslova im obliecť tie monterky a tie peniaze jednoducho budú pre vás pracovať. A my sa staráme o to, aby ste mali ten výnos, pretože nás to baví, je to naše životné poslanie a jednoducho fungujeme na férovom modeli, že sa delíme o zisk. A čiže keď my zarobíme peniaze klientom, máme väčšiu výplatu. Takže je to... Už keď sme pri tej 100, tak 100 sa nebude scvrkávať na bežnom účte, ale bude robiť svoju prácu v investičnej spoločnosti AGF. A tam môže sa zhodnocovať, lebo ľudia vedia ako na to. Však tam bolo niekoľko odborníkov, ktorí sa vlastne na stage vystriedali a rozprávali o tom, ako to robia. Mne nezostáva nič iné, ako im dôverovať, keďže tam investujem. A zároveň prečo ja som sa pustila do takejto témy peňazí je, že som si všimla, že naozaj je taká doba zvláštna v tom, že moje krásne ženy, moje krásne klientky začali pozerať a počítať peniaze. Či sa o seba postarajú, či si doprajú tú starostlivosť, či si doprajú vzdelávanie sa o svojej ženskosti, o svojej kráse, alebo či radšej zaplatia deťom škôlku alebo nákup v Kauflande, pretože nemajú toľko peňazí. A mňa to tak trošku mrzelo, že je to škoda, pretože ja vlastne s veľkou energiou a zápalom robím kurzy, ktoré sú preto, aby som pozdvihla nádhernú ženskú esenciu slovenských a českých žienok, lebo si myslím, že chcem si také prostredie jednoducho vytvárať. Chcem žiť medzi inšpiratívnymi ženami, takže rada to aj robím, rada to vytváram. Uh-huh. A oni jednoducho už začali prepočítavať, že radšej si kúpia niečo iné ako kurz. A to ma mrzelo. Tak som hľadala možnosti, ako im priniesť niečo, že nemusia oni tú finančnú otázku riešiť z priestoru nedostatku, ale môžu to riešiť ako kráľovné, jednoducho rozumne a dopriať si všetko. Dopriať si aj tú starostlivosť, dopriať si život. Veď život nekončí, že je tu kríza finančná. Iba sa mení. Presne, ako si povedala, vždy tu boli nejaké krízy, keď sa pozrieme do histórie, vždy tu niečo ľudia riešili a podľa mňa aj budú riešiť, takže netreba sa toho báť. Každá kríza môže byť aj zaujímavá príležitosť, ako som pravil, je to o tom vašom pohľade. A odporúčam osvojiť si to myslenie bohatých, že nevyberať si čierno-bielo, tak teraz musím si vybrať iba buď lásku alebo peniaze, buď zdravie alebo peniaze. Nie, proste to bohaté myslenie je, že mám oboje. Mám šťastný vzťah, šťastnú rodinu, mám pevné zdravie, mám hojnosť, viem si dovoliť všetko, čo potrebujem a nemusím si vyberať jedlo v jedálnom lístku podľa ceníka, ale vybrám si ho
zľava podľa toho, čo si chcem dať. Takže toto je v prvom rade nastavenie vaše vnútorné, že sa tak musíte nastaviť a potom aj to robiť... To je dôležité, čo si povedal. Toto je to najdôležitejšie. Podľa mňa toto nastavenie je top a stáva sa, že vlastne ľudia, keď si to aj nastavia, sklznú. Čiže to nastavenie treba kultivovať. Ono odchádza. Čiže treba sa mu venovať tomu nastaveniu vlastne ako umývaniu zubov dennodenne. Tak, tak. A presne to môže byť napríklad jednoduchý princíp, čo vám odporúčam okamžite ho začať robiť, je najprv zaplať sebe. Bohatí ľudia robia toto. A tí ľudia, čo rozmýšľajú tou chudobnou mysľou, to nazvem, tak oni premýšľajú, no tak zaplatím tie odvody, účty za elektrinu, hypotéku, deti, škôlky, ja neviem čo. A potom, no a mne neostalo už na to investovanie. Mne už neostalo na Mirkine programy. A toto je práve to myslenie chudobných ľudí. Ja ich nejak neznehodnocujem, len ukazujem, že sú tu aj nejaké iné možnosti. Ja osobne prvá vec, čo urobím s peniazmi, keď mi prídu, odkrojím čo najväčšiu časť a zainvestujem. Hej? A až potom hľadám tie možnosti, ako mať aj na zaplatenie tých nejakých všetkých poplatkov, samozrejme, tak, aby to vyšlo. Lenže som to otočil. A to odporúčam začať robiť aj vám. Mm-hmm. Úžasné. A také praktické možnosti. Aké má teraz praktické možnosti nejaká dáma z môjho kurzu alebo aj páni, ktorí nasledujú? Čo majú spraviť teraz, keď sa rozhodli? No dobre, títo dvaja mi tu rozprávajú, že ako sa to dá, tak chcem to vedieť. Chcem o tom vedieť viac. Samozrejme, určite odporúčam najprv si upratať aj celkovo ten nejaký rodinný rozpočet alebo osobný rozpočet, keď ste sami, že ako to robím. To je dobrá otázka na začiatok. Ako to robím, že na konci mesiaca mi nič neostane? Ako to robím, že tie peniaze proste nejak zmiznú? A jednoducho urobiť si nejakú revíziu tých všetkých možných výdajov, ktoré mám, lebo kopec ľudí platia nejaké služby, ja neviem, Netflix a všelijaké také predplatné. Ani si neuvedomujú, že im unikajú stovky eur ročne, ktoré by mohli investovať do svojej budúcnosti a mohli by ich investovať tak, aby mali ďalší príjem. Dobrá správa je pre každého, kto sleduje, že dá sa začať investovať už od stovky mesačne, čo je fakt, že úplne pre každého dostupné, lebo 100 eur za mňa dneska není veľa už peňazí. Bohužiaľ nie. Keď idete na ten nákup, tak asi viete, že ten košík sa stále nejak zmenšuje za tú stovku. Takže ako prvé odporúčam upratať si tie financie a nezameriavať sa na to, že ako ušetrím, ale skôr ako zvýšim ten príjem. Toto je veľmi dôležité. Hľadať tie možnosti. Lebo väčšina ľudí má ten príjem len z práce. Každopádne dneska je tu kopec možností, či už online, dá sa spolupracovať s rôznymi firmami, dá sa odporúčať. Sú tu ja neviem, MLM systémy, sú tu odporúčacie systémy, slovenské, zahraničné. Môžete niekoho, ja neviem, koučovať, keď ste v niečom dobrí. Je tu milión možností, ktoré tu neboli. Takže skúste sa zamyslieť nad tým, ako zvýšiť ten príjem s tým časom, ktorý máte. Alebo možno aj sa zaujímať, či môžem zmeniť nejak tú prácu. Hej? Investovať do seba cez nejaké vzdelávanie, aby ste zvýšili tú svoju hodnotu. Potom mohli možno robiť nejakú inú prácu, kde máte väčšie hodnotenie. Takže upratať si tie financie a potom začať investovať či už stovku mesačne, alebo mnoho ľudí aj má kadejaké úspory, ani o nich nevedia, všelijaké poistky, vkladné knižky, a kde si to tam majú, ani o tom nevedia, tie peniaze strácajú hodnotu. Keď takto robíme revíziu, často zistíme, že priemerný človek má nejakých 10 000 po všelijakých rôznych takýchto účtoch, ani o tom nevie, tie peniaze ho nezarábajú, takže hlavne si aj pozrieť ešte, koľko mám nejakých voľných peňazí, spraviť si možno nejakú rezervu, aby som nebol v strese, keď náhodou vypadne mi príjem z práce. No a potom to, čo mi zvýši, alebo proste to, ten nadbytok, tak investovať a každý mesiac postupne zvyšovať túto čiastku. Pretože to investovanie nie je raketová veda. Dneska tomu nemusíte venovať hodiny a hodiny. Ja som to skúšal, že pozeral som to tých grafov a učil som sa to. To boli stovky hodín, naštvaná žena, ponocoval som, výsledky neboli, pretože ma to nebavilo, nebol som v tom dobrý. Tak som našiel službu, čo sme spomínali, AGF-ko, kde sa o to stará tým profesionálom,
profesionálov a oni to milujú. Oni sa sedia za tými grafmi a sú z toho šťastní tí ľudia. Takže oni dostanú aj výplatu za to, že vám zarobia peniaze. Takže všetko je to nastavené takto férovo. Takže to skúsim zhrnúť, upratať si tie financie osobné, snažiť sa zvyšovať príjem a učiť sa zaplatiť najprv sebe tým, že začne investovať do seba aj do nejakých služieb, ktoré mi rozmnožujú hodnotu majetku. A keď človek nevie si upratať tie svoje financie, to znamená, že nevie, že čo má robiť. Je možnosť aj, že mu s tým niekto od vás pomôže? Jasné, určite dá sa dohodnúť nejaký hovor na úvod, onlineový alebo telefonický. Pobavíme o tej situácii, pobavíme sa o tom, ako vieme čo najviac pomôcť tomu človeku. Vždycky sa dá nájsť nejaké riešenie pre každého a je to o tom zase, s kým sa stretávame. Takže v našej komunite sú väčšinou ľudia, ktorí sú nastavení na tú hojnosť, dostatok bohatstva a sami sú investori. Ja som úspešný investor už roky, proste ma to veľmi baví investovať a ja to žijem, takže ja vám môžem pozdieľať tie skúsenosti potom aj na tých hovoroch. A to vieme, že ty teda aj právom o tom rozprávaš, pretože si vyhral za minulý rok obchodníka roka, že? Podarilo sa, áno, bola to tvrdá práca, ktorú často na tých sociálnych sieťach nevidno, ale podaril sa tento úspech, mal som najlepšie výsledky vo firme, čiže nejaký najväčší objem. Celkom také výrazne najlepšie. Áno, áno, tak mňa to baví, preto odporúčam robiť to, čo vás baví a potom samozrejme prídu aj tie výsledky. Ja mám aj známu, veľmi dobrú známu, ktorá je v AGF-ku a ktorá dokonca už by asi ani nemusela chodiť do práce vďaka pasívnemu príjmu, ktorý už od vás alebo od spoločnosti zo svojich peňazí vlastne dostáva. A napriek tomu, že má túto možnosť, tak stále investuje a stále rastie jej investičné portfólio, to môžem nazvať, alebo ako sa to u vás volá? Dobre si to nazvala. Toto je častý príklad. Mnoho žien u nás je tými investorkami, ktoré už majú ten ďalší bočný príjem. A niektoré už, ako táto tvoja známa, naozaj nemusia chodiť do práce. Pretože mnoho ľudí si myslí, že ten dôchodok môže chodiť iba od štátu. Ale to nie a je to chcem povedať, že ona není vo vysokom veku. Že ona je v podstate v takom veku asi ako ja. Že ešte stále je pracovne aktívna, lebo chce, ale nemusela by, keby nechcela. Presne, toto je tá výhoda, že dneska máte už dostupné tieto služby, že môžete poberať rentu v pomerne mladom veku, čo môže byť 40 alebo 50 rokov, kľudne aj skôr niekto, keď má nejaký kapitál. Takže táto služba funguje tak, že jednoducho poberáte mesačnú rentu z vašej investície, tie vaše peniaze máte dostupné, jednoducho sa obchodujú alebo sa investujú do projektov, kde sú dostupné, keby ste ich potrebovali. A zároveň je tam nejaký stabilný výnos, či už napríklad z prenajmu nehnuteľnosti alebo proste sú tam iné tie obchodné stratégie, ktoré už spravujú tí ľudia. Že vy poberáte mesačnú rentu, niekomu stačí proste tých pár sto eur, aby si zaplatil, ja neviem, leasing auta, elektrinu, nejaké iné veci a proste nemusí ten človek žiť v strese. Toto je hlavný dôvod, prečo aj ja som sa rozhodol investovať. Mať viac času pre seba, pre rodinu, mať menej stresu, menej pracovať a môcť si vybrať, že dneska nejdem do práce, dnes idem byť s deťmi, lebo je pekné počasie, tak sa idem sankovať. Hej? Ale nemusím si pýtať to povolenie od šéfa alebo nemusím byť otrokom tej korporácie, že proste nedáme vám dovolenku, nedáme vám výplatu a znižíme vám a blablabla. Proste ja som nikdy nebol zamestnaný úprimne, takže ani neviem, aké to je. Ani to nechcem. Túto cestu ukazujem iným ľuďom, že je to možné aj na Slovensku a viac ako 600 členov našej komunity už proste robí tieto veci a postupne si budujú ten majetok, ktorý im jednoducho dokáže vyplácať tú rentu. Dostali sme tu aj otázku od tvojho menovca, tiež od Stana, že menová reforma sa netýka investovaných financií? Menová reforma
Toto je, si myslím, otázka mierená tak, že čo by sa asi dialo, keby prišla nejaká menová reforma. Mm-hmm. Tak presne investovanie je vlastne ochrana proti menovej reforme, že vyberáme aj aktíva a investície. Príklad, máme tam nehnuteľnosť, ktorú prenajímame pre firmy alebo stávame inú nehnuteľnosť v Rakúsku, v Alpách, že investujeme do niečoho, čo aj keby prišla zmena toho platidla, tak sa to zmení proste v nejakom pomere, lenže to nestratí tú hodnotu, keď to máte zainvestované v tom podkladovom aktívu, ako keď to sušíte doma v nejakej papierovej podobe. Mm-hmm. Hej, čiže investovanie je ochrana aj proti takýmto situáciám. Mm-hmm. Okrem toho, že spoločnosť AGF a ľudia v nej sa naozaj rozumejú práci s peniazmi, tak sú to ľudia, ktorí nie sú prepnutí len na tému peňazí. Čiže vedia sa aj zabaviť, vedia aj žiť, vedia cestovať, vedia oddychovať, vedia plávať v mori, ako som videla. Takže je to stále život, ktorý sa tam odohráva. A to je niečo, čo bolo aj pre mňa také podstatné, keď som vstupovala do AGF-ka, že nepôjdem do nejakej spoločnosti, kde sú vlastne suchári, ktorí sa venujú iba nejakým grafom a číslam a čo ja tomu rozumiem. Ja chcem hlavne žiť a cítiť, stále cítiť, pretože tým, aká ja som vlastne citlivá a senzitívna a vnímam životné cykly a život, ktorý sa odohráva fyzicky vo svojom tele, tak by som nechcela byť polorobotom, ktorý sa venuje iba nejakým číselkám a technológiám a umelej inteligencii a tak ďalej. A preto som rada, že vlastne som si vybrala živosť tejto spoločnosti a to, že akákoľvek životná téma je tam podporovaná. Čiže je to vlastne podnikanie v oblasti krásy, zdravia, wellness, čokoľvek. Čokoľvek proste iné, že sa to dá úplne nádherne prepojiť. Pretože, ako som spomínala aj minule, keď sme sa bavili, že rast je v podstate to najprirodzenejšie vlnenie a to už niekoľkýkrát opakujem, pretože to tak je, že rast je niečo, čo je vlastne jedna z pravidiel života. Že stále rastieme v čase, stále rastieme dopredu, stále vlastne ten vesmír sa prejavuje rastovo. Takže na túto vlnu by sme mali naskočiť a vtedy je to prirodzené. Prúser je, že niektorí ľudia sme si už v minulosti alebo kedykoľvek za svoj život skúsili, alebo nikdy až zvykli na to, že aj utrpenie patrí k životu, že a že je normálne trpieť a byť obeťou. Nie je. Na nejakú krátku chvíľu ochutnať utrpenie ako takú injekciu z pruhy je OK, ale trpieť dlhodobo utrpenie je blbosť. To je proste, že treba z toho vedieť, vystúpiť, ako sa len dá, nájsť spôsoby, ako sa k tomu postaviť opäť rastovo. A vtedy, keď my spravíme ten krok, tak skutočne aj všetky síly vesmíru sa spoja a podržia nám chrbát. Postavia nás tiež. Ja úplne súhlasím s tebou, že vždy sa nám dejú nejaké situácie, to o tom postoji, či tam budem obeťou tej situácie, alebo naozaj reálne niečo zmením. Takže aj keď sa vám deje možno zmena na tom trhu práce, že teraz možno zmizne vaše pracovné miesto do 5 rokov, čo sa bude aj diať, už to sledujeme, nástup umelej inteligencie a podobných vecí. Ja sa úplne nepozerám na to, že to je všetko zlé, ale že práve to sú tie nové príležitosti, že konečne môžeme robiť niečo, v čom sme kreatívni a radostní a že nemusíme robiť tie robotické činnosti. Mm-hmm. A trošku sa vrátim aj k tomu, čo si hovorila. Vždy je to o ľuďoch a o vzťahoch. Takže ja tiež osobne som investorom v AGF-ku a prečo som si to vybral? Pretože mi sedia tí ľudia. Tam ide o tú vibráciu a úplne je to v poriadku, že nie s každým to bude rezonovať. Tak to je, proste sme inak naladení ľudia. Nikto není lepší alebo horší, sme proste iné vlnové frekvencie a to je za mňa v poriadku, takže niekoho to zaujme, niekto bude nadšený a niekto, ale sorry Stano, toto nie je pre mňa. A ja sa s tým stretávam každý deň, takže toto bol jeden z tých hlavných dôvodov, tá komunita a ten rast, čiže aj tie zážitky, aj ten proste vzdelávací systém, aj to, že si vieme užiť ten večer, nielen proste sledovať tie grafy. V minulosti tiež som mal tú skúsenosť, že to bolo také suché a poslal som peniaze desi do Ameriky, ani vlastne neviem komu,
A tuto mám práve príležitosť osobne sedieť s tými ľuďmi, podebatovať sa s nimi o všetkom možnom a vlastne si to nacítiť, či to so mnou rezonuje. A keď áno, tak potom slobodne každý môže sa rozhodnúť, či chce alebo nechce. Ale vždy to je, ako som spomínal, o tých ľuďoch, o tých vzťahoch, mm-hmm. o tých hodnotách. A keď vám sedia tie hodnoty, tak potom není o čom, že? Mm-hmm. Ja som videla vlastne aj úspešnú predajkyňu, dokonca dve ženy tam stáli s tebou tiež. Sú to ženy, matky. Na jednu by som to vôbec nebola povedala, lebo tá naozaj, že vyzerá ako keby mala 20 rokov a je to mamina dvoch detí a veľmi úspešná predajkyňa investovania. A ďalšia kočka tiež úplne úžasná, že 3 deti. A popri tom naozaj spravila krásny výsledok za minulý rok. A keď som sa ťa na to pýtala, že ako je to možné, že vlastne žena takto dokáže úspešne pracovať s financiami a podnikať s takou ľahkosťou, tak ty si mi povedal, že preto, že má podporu silného muža a vo firme, hej, teraz určite aj v partnerstve, ale teraz sme sa bavili o tom, že vo firme má tú podporu od lídrov, ktorí sú v týme. Áno, každý úspech, keď sa na to pozriete, tak je to ľahšie, keď ste obklopení tými lídrami alebo tými ľuďmi, ktorí vás vedia potiahnuť, alebo keď aj spadnete, tak vám vedia povedať, dobre, tak opraš si tie kolena, stávaj a poď ďalej, neutápaj sa. A samozrejme, veľmi to súvisí aj s tým, čo máme doma v tých vzťahoch, či tam máte tú podporu toho partnera, ktorý napríklad vie postražiť tie deti a vy sa môžete seba realizovať, alebo aj naopak, aj muži samozrejme potrebujú tú podporu tej ženy a radi sa vracajú domov, kde je to teplo domova a majú tú podporu tej ženy. Je to úžasné, keď sa vedia podporiť partneri. Zároveň nemusí to byť príklad, keď je žena sama a nemá aktuálne muža vo vzťahu, tak aj v tej firme práve, ako si ty spomínala, je veľa lídrov, ktorí sú nadšení, že môžu pomáhať ostatným aj ženám, aj mužom napredovať, rásť a zarobiť aj peniaze, byť úspešný, učiť sa, vzdelávať, posúvať sa. Ono je to spojené. Vy keď by ste chceli nastúpiť na takúto cestu, tak zákonite musíte pracovať na sebe a potom aj prichádzajú tie výsledky, čo sa týka nejakých obchodných výsledkov alebo finančných. A v tom mne sa páči tá komunita, že máme to tu postavené na aj tých hodnotách, že slobodný a rodinný život, osobnostný rast, líderstvo, podpora, vzájomná komunita, stretávanie a toto je vlastne to jadro, ako sa hovorí. A tie peniaze sú potom taký vedľajší efekt toho, že všetci musia byť spokojní v tom kolese. Klienti, obchodní partneri, aj firma a proste vytvára to potom to prostredie pre ten rast. Takže áno. Toto mi sedí. Toto je jedna z hodnôt, ktorá sa aj mne veľmi páči, že ako beriete predaj, lebo s týmto súzniem a beriem to tak totálne aj ja, úplne presne. A to, že predaj je o tom, že víťazi sú obidvaja. Aj ten, čo kúpi, aj ten, čo predá. A ja to vnímam rovnako, odkedy podnikám, že moja klientka musí vyhrať, že ona proste tým kurzom, ktorý jej dá, musí získať, musí. Mám to tak nastavené jednoducho, že fakt robím preto všetko, takú hodnotu tam dávam, aby získala. A zároveň ja získam tiež niekedy aj dvakrát, pretože keď mi ona dá spätnú väzbu, tak to sa nedá kúpiť. To je proste na nezaplatenie ten pocit, keď mi pošla, dnes mi ráno klientka jedna poslala, ako jej po 2 týždňoch začali miznúť vejáriky okolo očí. A mňa to tak potešilo, a keď som videla ešte, ako sa ona z toho raduje ešte aj so svojou dcerou, že si selfiečko robili, ja to aj zverejním neskôr, tak som sa riadne potešila, že toto je ono, toto je rast, pri ktorom chcem byť, proste každej vlastne žene tlieskam, ktorá sa o seba stará, ktorá sa teší zo seba, zo života, ktorý sa v nej odohráva, pretože u seba to vlastne začína a sebou to aj končí, že nikto za nás necíti, nikto za nás neprežíva, nikto za nás ten život nežije, iba my sami. Takže wake up, zobuďme sa a žijme ten svoj život naplno so všetkým, čo máme k dispozícii. A máme k dispozícii aj oporu. A to sme sa vlastne bavili aj pred vysielaním, že za každou úspešnou ženou stojí silný chlap. Alebo ten pocit, že sa od toho silného chlapa môže oprieť, či už doma, ak má to šťastie, alebo aj v práci, v podnikaní, niekde vo svojom okolí. A za každým úspešným a silným mužom stojí žena,
ktorá dodáva inšpiráciu, ktorá dodáva energiu mužovi. Čiže my sa aj bytostne potrebujeme, muži a ženy. A nájsť kúzlo tej spolupráce a fungovania vo vzťahoch je jedna ďalšia výhra a úžasné investovanie, ktoré sa nám tiež zúročí po čase, keď investujeme rovnako do vzťahov, ako aj do seba rozvoja, aj do svojej vlastne finančnej situácie. Takže je to prepojené všetko. Je to tak, Mirka, ja aj apelujem na chlapov, ak pozerajú nejaký, že proste chlapi, zamakajte na tom, aby tie vaše ženy mohli žiariť v tých vzťahoch, aby mohli sa venovať sebe, aby sa mohli uvoľniť a nemuseli byť strhané z toho, či zaplatíme hypotéku a nájmy. Proste pre nás mužov je to tá, podľa mňa, tá bytostná rola doniesť toho mamuta domov, aby tá žena mohla žiariť, aby naozaj mohla sa hlboko uvoľniť. A potom ten muž je inšpirovaný tou ženou. Aspoň ja som možno staromódny, ja neviem, ale mne to proste sedí, mne to robí dobre, keď sa môžem starať o tú ženu, o tú rodinu a donesiem alebo zabezpečím tie peniaze. A ona si môže zvoliť, dobre, teraz budem chvíľku s deťmi, môžem ísť s kamoškou vonku, idem si zacvičiť. A potom, keď bude chcieť, jasné, môže ísť do práce kľudne, bude chcieť alebo si vymyslieť niečo svoje. Ale moja úloha je zabezpečiť, aby nemala ten stres, proste, aby sa nestresovala, aby doma bola pohoda, kľud. A jedna z tých úloh podľa mňa nás mužov je stále veľmi dôležitá zabezpečiť to, nie že prežitie, ale to, aby tá žena mohla prekvítať, byť krásna, šťastná, zdravá. A celá rodina samozrejme. A my sme aj geneticky tak nastavení, proste, že makáme. Vieme vyvinúť proste tú aktivitu, sústrediť sa na jednu vec. Hej, a proste ženy to majú trošku ináč v tom energetickom systéme. Inak sú nastavené, takže je to taký môj pohľad. A neviem, ako sa s tým stotožňujete vy, kľudne sa podelte do komentárov. Áno, kľudne nám napíšte, lebo toto je vlastne aj taká citlivá téma, lebo teraz je veľmi veľa žien, ktoré, a ja som medzi nimi, ktoré chceme byť vlastne úspešné v tom, čo robíme. A za tú svoju tvorbu chceme byť samozrejme aj odmeňované, lebo si uvedomujeme, že to k tomu patrí. A nemáme s tým problém zarábať viac ako muži. Druhá vec je, že niekedy muži s tým majú problém, že to nevedia prijať, keď žena donesie domov väčšiu výplatu ako oni. Takže je to také citlivé, že láme sa to. Avšak myslím si, že ženská energia tvorí financie z úplne iného priestoru, alebo inak sa o ne vie postarať, inak ich vie vyrobiť. Ale tej mužskej to ako keby tak naozaj, že patrí, až bytostne patrí. Že ten muž to má viac vo vienku geneticky. Doniesť tie peniaze. Totožňujem s tým tak, že tá žena vie zarobiť tie peniaze proste trošku ináč. A príklad aj u nás máme tie obchodné partnerky, ktoré sú úspešné v našom biznise a robia tie stretnutia iným štýlom, ako to robí muž. Je to v poriadku, každý nech si nájde ten svoj systém a zároveň aj táto naša služba, mnohé ženy ju presne využívajú na to, že vďaka tej službe majú ďalší príjem popri práci, ktorá ich možno baví, naplňa na tej inej rovine a zároveň majú ďalší príjem z tých investícií a toto chceme aj učiť tie ženy, aby si vytvárali to portfólio, mali potom postupom času možno pokryté všetky svoje výdaje a naozaj mohli, ja neviem, malovať, viesť nejaké cvičenie, tieto jogu alebo čo ich naplňa. Každá žena má predsa tiež tu nejaké tie ciele, že chce naplniť ten duševný potenciál a podľa mňa je to dobre mať to, čo sme sa bavili, tie ciele, vízie, sny a ísť si za tým a vďaka tomu potom cítiť aj to napredovanie, lebo plnenie si tých snov je vlastne jedna z ciest ku šťastiu. My sme sem neprišli podľa mňa len vychovávať deti, len sedieť vymeditovaný v jaskyni, ale proste naplniť si tie sny a reálne v hmote si dopriať každý, čo potrebuje. Takže dostupné. Myslím si, že sme sem prišli spolu tvoriť tento svet. Takže spať budeme niekedy inokedy. Že naozaj na tomto svete potrebujeme tvoriť a meditovať asi budeme možno v inom živote, keď bude na to priestor. Ako
ďalej? Povedz nám, Stano, že ako ďalej, keby ťa chceli naše poslucháčka, naši poslucháči alebo diváci kontaktovať, čo majú spraviť? Môžeš prosím ťa nazdieľať tú obrazovku? Áno, môžem, jasné. Mám. Ja som pripravil takú jednoduchú stránku pre vás. Je to na adrese stanislavlicko.sk/hojnosť. A potom to môžeme pozdieľať aj do toho chatu. Do linku. Áno, áno, dám to tam. Aby ste to vedeli nájsť. A tu môžete vyplniť takýto jednoduchý formulárik, kde vyplníte svoje údaje. Ja sa s vami potom osobne spojím a jednoducho sa iba pobavíme o tých možnostiach. Pobavíme sa o tom, ako vám viem, čo najlepšie pomôcť, aby ste si mohli začať budovať nejaký pasívny príjem, ďalší príjem. A pobavíme sa o tom konkrétne pre vás na mieru, aké tie možnosti sú. Hej, tu si to môžete celé pozrieť, aj aké sú tie skúsenosti ďalších ľudí s touto našou komunitou. Takže na tej stránke stanislavličkom.sk/hojnosť. Tam odporúčam to vyplniť. Je to nezáväzný hovor, ničomu sa nezaväzujete, takže je to skôr iba o tom, aby ste mali v tom živote viac možností, viac času, viac slobody. A vždy, keď máte viac možností, tak si viete vybrať, či idem chodiť do práce do konca života, alebo idem budovať niečo, nejaké portfólio, ktoré sa o mňa postará a viem si z neho vyplácať mesačnú rentu. Každý podľa tých svojich možností a viete potom využiť páku toho času. Takže toto je služba, ktorú osobne ja využívam pre svoju rodinu a ju odporúčam ľuďom, ktorí majú decka alebo proste zaujíma ich tá budúcnosť detí alebo chcú im zabezpečiť, ja neviem, kvalitnejšie štúdium, lebo keď ten syn alebo dcéra príde za vami a povie: mami, ocko, ja chcem ísť študovať do Fínska, zaplatíte mi tú školu, ten Erasmus? A oni: no sorry, kámo, ale peniaze nie sú dôležité, hej? Ako sa to zvykne hovoriť? No tak jasné, že peniaze sú dôležité a toto je spôsob, ako môžete aj zafinancovať možno možnosti pre deti, kvalitnejšie vzdelanie, kvalitnejšiu stravu, možno nejaké cestovanie, rozšíriť si obzory, zabezpečiť si ten dôstojný život. Mnoho Slovákov si myslí, že to investovanie je o tom, že aby som sa stal milionárom, keď budem mať 60. To vôbec není o tom. To ide o to, aby ste vôbec mali ten dôstojný život. Lebo dneska už si to dohľadajte aj v médiách. Ten dôchodok štátny proste nebude. Nemá vám to kto zaplatiť, lebo ľudia sú stále starší a stále sa rodí menej detí, takže nemá kto vlastne robiť na tie dôchodky a už dnes sa odporúča mať nejaký svoj nezávislý produkt alebo službu, ktorá vám zabezpečí vôbec ten dôstojný život na dôchodku, keď nebudete mať príjem z práce. A toto je vlastne ono, že to nejde o to, aby ste mali nejaké jachty, ale samozrejme môžete, kto chce, ale tu ide o to, aby ste nerozmýšľajú, či si kúpiť maslo v akcii. Hej. Jasné, to je to, o čom sme sa bavili aj na stretnutí, keď sme boli v Rajských Tepliciach, že aby sme na dôchodku nepozerali leták v Kauflande, ale katalóg s relaxačným pobytom. Takže kto chce, odporúčam vyplniť tento formulár na tejto adrese a ja sa s vami potom osobne spojím, venujem vám 30 minút môjho času, pobavíme sa o tom, čo je pre vás najlepšie, aké máte možnosti. A to je tak, čo ja vám teraz ponúkam ako moju službu. Skvelé, tak ja to vlastne trošku už stiahnem odtiaľto, aby sme sa mohli ešte rozlúčiť s divákmi. A ja ti ďakujem krásne za dnešný úžasný rozhovor, ktorý aj mňa nakopol, pretože rada sa obklopujem takými ľuďmi, ktorí rozmýšľajú podobne, že tome nájsť spôsob, ako sa to dá. A ty k ním určite patríš, takže vďaka. Ďakujem, Mirka, a ja. A verím, že to bolo inšpiratívne, verím, že ste si niečo praktické z toho odniesli a poďme budovať tie svetlejšie zajtrajšky, nech sme tu všetci bohatší, nech sa nám darí lepšie, nech ďalším generáciám sa darí lepšie a keď budú bohatší ľudia, bude aj bohatšia krajina, budeme sa tu mať všetci lepšie, takže presne. Koho to zaujíma, poďme na to. A teším sa aj na stretnutia individuálne s vami, či už online alebo naživo. Ďakujem. Ahoj. Majte sa krásne. Dovidenia. Ahojte. Čaute.